Aloha priatelia, Havajčania sú známi svojou láskou a kľudným životným štýlom bez stresu. Objímajú sa, keď sa stretnú, aj keď sa lúčia. Na niekoho tento zvyk môže pôsobiť tak trošku neštandardne a môže z toho byť nesvoj, ale už keď ste tam, come on, užívajte si ten Aloha Spirit a ak tam nie ste, pozrite si toto video, nájdete v ňom zopár zaujímavých informácií o tejto oáze pokoja. Ja som Betty a vy sledujete Ahoj svet. Také Maldivy, tie nám miznú pred očami, pretože sa každý rok o kúsok zmenšia. Za to Havaj, ten si ide, ten sa každý rok o niečo zväčší. A ako je to možné? Je to vďaka častým erupciám sopiek. Roztavená láva steká do mora, horniny sa miešajú s morskou vodou a tak vytvárajú novú pevninu. Kilauea sopka na Veľkom ostrove je považovaná za jednu z najaktívnejších na svete. Chovanie hadov na Havaji je nelegálne. Hady tu nemajú žiadneho prirodzeného predátora a predstavujú vážnu hrozbu pre životné prostredie ostrova. V podstate preto, že ostatným zvieratkám by požrali potravu. Pokiaľ teda nenavštívite nejakú z havajských zoo, hada proste neuvidíte. Inak vlastniť škrečka na Havaji je rovnako protizákonné. Havajčania netrúbia, vôbec nepoužívajú klaxony, vraj to narúša ducha ostrova. Netreba sa predsa nikam ponáhľať a už vôbec nie sa rozčuľovať. Užívať energiu ostrova sa vám podarí aj možno vďaka tomu, že tam nie je takmer žiaden reklamný smog. Billboardy a iné externé reklamy sú zakázané už od roku 1920. Podľa Havaja je pomenovaný aj koktail, volá sa Blue Hawaii, teda Modrý Havaj. Vznikol v roku 1957. Pripravíte si ho z rumu, vodky a likeru curaçao, citrónu, limety, cukru a ananasového džusu. Nezabudnite na ľadovú triešť a dážniček navrch. Ale vraj teda najpopulárnejším drinkom, ktorý sa pije na Havaji, je Mai Tai. Sami Havajčania vravia, že majú iba dva druhy obuvy, žabky a horskú obuv. Ich hory sú nádherné a nachádza sa tam niekoľko najpôsobivejších vrcholov USA. Štát Havaj je zároveň najväčší ostrovný reťazec na svete. Väčšina ľudí pozná iba tých 8 hlavných ostrovov, no v skutočnosti je ich 137 a sú rozťahané na 2500 km. Ak ste už Havaj navštívili, určite vám pri príchode zavesili na krk vence. Sú to tzv. Vence Leis Orchidei a sú symbolom lásky, priateľstva, oslavy, cti alebo pozdravu. Lei však nemusia byť iba z kvetov, ale aj z mušlí, listov, korenín či orechov. V havajskom jazyku totiž lei znamená čokoľvek navlečené na šnúrke, čo sa dá zavesiť na krk alebo obliecť. A keď sme už pri kvietinkách, tak národným kvietkom Havaja je žltý ibištek. Národným vtákom je nene a rybou je toto. Oficiálny štátny morský cicavec je keporak, alebo ak chcete, tak veľryba vráskavec ozrutný, ktorá chodí rodiť svoje bábetka práve do oblasti havajských ostrovov. Inak aj my máme na Slovensku Havaj. Je to obec v okrese Stropkov. Založená bola Šoltisom Havajom. Šoltis bol v minulosti niečo ako kolonizátor, ktorý sa dohodol so súčasným zemepánom, že zasídli určitú oblasť. Barack Obama sa nechal počuť, že jeho najobľúbenejšou plážou je Sandy Beach na Havaji. Nie sa čomu čudovať, veď bývalý americký prezident pochádza práve z Havaja. Na tejto pláži sa robí taký zvláštny šport, že body surfing sa volá, a je to vlastne surfovanie vlastným telom na vlnách mora. Ak si radi z dovoleniek nosíte šperky, dám vám tip. Je to havajský čierny korál, vzácny a zároveň oficiálny drahokam havajského štátu, rastie veľmi pomaličky, hlboko v mori a dospieva až po 50 rokoch. Ako povedzme si úprimne, takým tým typickým dovolenkovým pohľadniciam už asi naozaj odzvonilo. Ale na Havaji povýšili tento zvyk ešte o level vyššie. Poštou môžete poslať celý kokos. Áno, správne, dobre počujete, kokos. Rôzne suvenírové obchody ponúkajú staré vysušené kokosy, ktoré si môžete kúpiť, pokresliť, napísať adresu a poslať. Inak vôbec netuším, ako ich dávajú do poštovej schránky, ale ak ste to niekto skúsili, napíšte mi koment.
Na Havaji sa natáčalo množstvo filmov, napríklad Avatar, Jurský park alebo King Kong. Hovorí sa, že západ slnka na Havaji je jedným z najkrajších na svete. Farby neba sú nezabudnutelné a najlepšie si ho vychutnáte na nejakej opustenej pláži. A ak zrovna teraz na Havaji nie ste, tak si môžete pozrieť ďalšie moje video.